Pracovný týždeň končí, ešte pred začiatkom víkendu vám prinášame čerstvé správy z raja. Vitajte pri ich sledovaní. Dnes uvidíte, čo sa stane s mestom Martin potom, ako skončí jeho nútená správa, prečo je pobyt na Novej pošte na Vlčincoch v Žiline utrpením a ukážeme vám aj najkrajšie slovenské jablko, ktoré pochádza z Turca. Pošta na Vlčincoch v Žiline má novú adresu. Podľa slov ľudí, ktorí jej služby využívajú, ide o hrozné priestory. Pracovníčky tu musia podávať športové výkony, zákazníci sa zase musia tlačiť. A aby toho nebolo málo, nie práve príjemnú arómu dostávajú všetci ako bonus. Od začiatku septembra funguje Žilinská pošta 8 na Vlčincoch v nových priestoroch. Na pôvodnom mieste mala pošta 6 priehradok. Teraz ich má len 4 a ľudia sa tu musia tlačiť. Je to tam dosť malé inak na ten počet ľudí, čo tam bol vnútri. Dosť malé akože fakt. Viete čo, je to niečo otrasné. Hen tam, kde bola na starom mieste, tak si myslím, jednak to bolo bližšie a bolo tam viacej tých okienok a rýchlejšie sa to dalo vybaviť. Tuto, kde je tá zóna pred priehradkou, tak tam není žiadne súkromie, strašne veľa ľudí, maličké to je, no hrozné. Ja som tu teraz prvýkrát, priestory sú malé, je tam teplo, ja som tehotná, nemám si tam ani kde sadnúť, takže nepáčia sa mi mne osobne tie priestory vôbec. Stiesnené podmienky však majú aj pracovníčky pošty. Niekoľkokrát denne sa navyše musia presúvať. Sú tam isté chybičky, ktoré by trebalo nejako napraviť. Určité veci máme na treťom poschodí a potom ako napríklad aj pokladňa, sklada, takéto veci. Predošlé priestory im vyhovovali viac. Určite áno. Aj to bolo viac po ruke. Čiže vlastne aj sme mali vlastne prístup k doručovateľkám. Keď čo si trebalo, tak sme hneď mohli za nimi odbehnúť, spýtať sa alebo niečo, ale je to proste také od ruky. V poobednejších hodinách sa pošta plní. Niektorí musia čakať vonku, lebo sa dnu nezmestia, iní zase stoja pred dverami pre zlý vzduch. Zamestnankyne pošty však vonku ísť nemôžu. Donedávna im navyše svietilo v presklených priestoroch slnko. No už je to lepšie, lebo vlastne nám dali teraz tie žalúzie, takže už je to v poriadku. Ale zase je pravda, hej, že vydýchaný vzduch a teda teraz som musela otvoriť dvere, hej, aby proste tam mohli kolegyne dobre pracovať. Slovenská pošta sa nám nestihla do uzavierky vyjadriť. Podľa neoficiálnych informácií sú priestory pošty v budove Europalacu dočasné. Pre televíziu Raj Zuzana Gadušová. Kvôli liekom chodia do Žiliny, čoskoro sa to možno zmení. Obyvatelia Biče totiž nemajú klasickú každodennú lekárenskú pohotovosť. Tá funguje len v nedeľu a počas sviatkov, aj to len od 8. do 12. Ministerstvo zdravotníctva však navrhuje, aby v každom okrese na Slovensku fungovala aspoň jedna pohotovostná lekáreň, a to aj v nočných hodinách. Otvorená by mala byť tak dlho, ako ambulantné pohotovosti, teda do 23. Návrh ešte musí prejsť parlamentom. Ak by sa tak stalo, Biča dostane každodennú lekárenskú pohotovosť od marca 2018. Už nič nebráni tomu, aby nútená správa v Martine skončila. Aby sa tak skutočne stalo, musia sa ešte ukončiť rôzne právne úkony. Mesto splatilo, na čom sa so spoločnosťou PK Factoring dohodlo, teda viac ako 9 miliónov eur. Zisťovali sme, či bude teraz Martin šetriť, alebo má pripravené aj nejaké investičné projekty. Martin je v nútenej správe od 23. marca 2016. Odvtedy sa v meste riešia len havarijné stavy. Investície boli zastavené, nepodporoval sa šport ani kultúra. Mesto Martin, takisto ako veriteľ, robia všetky kroky preto, aby bola nútená správa v meste Martin zrušená čo najskôr. Veriteľ stiahol všetky žaloby a zároveň odňal exekútorovi právomoc, aby exekuoval majetok mesta. Kedy presne nútená správa skončí, je otázne. Mesto pripravuje návrh pre ministerstvo financií, ktoré môže nútenú správu ukončiť. Hneď, ako sa tak stane, Martin bude môcť opäť čerpať z eurofondov alebo vyplácať sľúbené dotácie. Záleží na tom, aby bol odsúhlasený rozpočet, aby sme teda mohli financovať. A záleží na tom, aby jednotlivé športové kluby, ale aj iné organizácie, ktoré potrebovali dotácie, to vedeli zúčtovať zhruba pred tými Vianocami. Z toho dôvodu zrejme nepôjde o veľké čiastky. Zaujímalo nás, či bude mesto po vyplatení viac ako 9 miliónov eur šetriť, alebo sa Martinčania dočkajú konečne aj nejakého rozvoja svojho domova. Do konca roka už nemáme šancu zrealizovať nejakú veľkú investíciu. Keď si predstavíme, že z nútenej správy vyjdeme zhruba na začiatku 11. mesiaca,
nebude sa dať nič zrealizovať a vyfakturovať predovšetkým. V centre mesta sa opraví budova zhoreného milénia. Dokončí sa aj oprava pešej zóny pri pošte. Nový Lesk by si však zaslúžilo aj Vajanského námestie pred mestským úradom. V rámci rozpočtu pre rok 2018 sú plánované aj výdavky na investičné akcie. Jedným z prvých, ktorý je teraz v štádiu pred žiadosťou o stavebné povolenie, je napríklad cyklotrasa zo Záturčia do Vrútok. Väčšie investície sa teda tento rok v Martine už nestíhajú. Pripravené sú na budúci rok. Viac budeme vedieť až po schválení budúcoročného rozpočtu. Z Martina pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Včerajšie popoludnie prinieslo na cestách ďalšiu tragédiu. Popoludní došlo k vážnej dopravnej nehode v katastri obce Hybe v okrese Liptovský Mikuláš. Zrážka Mercedesu, ktorý viedol 51-ročný vodič, a Renaultu Thalia, v ktorom sa viezli tri ženy, stála život jednu z nich. Zvyšní účastníci nehody boli prevezení do nemocnice. Okolnosti čelnej zrážky zatiaľ nie sú známe a sú predmetom ďalšieho vyšetrovania. Svederník je malá obec. Jej rodákom je však veľký umelec, maliar, grafik a sochár Vincent Hložník. Na jeho pamiatku postavili nezvyčajné a neprehliadnutelné dielo. Veľký rám pri vstupe do obce doslova zmení váš pohľad. Svederník sa píše nezvyčajným umeleckým dielom 8 metrov vysokým obdĺžnikovým rámom s podstavcom. Postavili ho ako poctu rodákovi Vincentovi Hložníkovi, jednému z najvýznamnejších slovenských výtvarníkov. Hlavným zámerom bolo aj trošku tak vzbudiť pozornosť jednak návštevníka obce, ale aj obyvateľa obce a zdvihnúť viac menej také trochu aj sebavedomie, že sú tu významní rodáci, ktorí pochádzajú zo Svederníka. Pohľad majstra, ako sa dielo nazýva, je v podstate monumentálne dielo, v ktorom sa zobrazuje okolitá krajina, ako ju vnímal výtvarník Vincent Hložník. Cez novú dominantu Svederníka uvidíte obec z celkom inej perspektívy. Socha o rozmeroch 8,5 x 4 metre je vyrobená z ocele a upravená žiarovým zinkovaním kvôli trvanlivosti. Dielo vytvoril akademický sochár Ondrej IV. Zimka. Chcel som urobiť nejakú poctu vlastne tomuto veľkánovi slovenského výtvarného umenia, keďže najznáme si to svojou maliarskou tvorbou, tak som vytvoril taký obojstranný gigantický rám, v ktorom sú neustále meniace sa pohľady. Vincent Hložník sa narodil vo Svederníku v roku 1919. Práve vo svojom rodisku vytvoril najkrajšie diela. Bol zástancom expresionizmu, venoval sa maľbe, grafike i sochárstvu. Obyvatelia sú na to, že sa v ich obci narodil významný výtvarník, hrdý až tak, že autorové maľby umiestnili i na autobusové zastávky. No, je to pekné, no. Zviditeľný Svederník. Mnohí ani nevedia, že takí majstri sa u nás narodili. Mne sa to až tak príliš veľmi nepáči. Ešte by som to očakávala niečím doplniť. Moderné dielo vzniklo vďaka spolupráci s Považskou galériou umenia, v ktorej je umiestnená stála expozícia Vincenta Hložníka. Pre televíziu Raj, Anna Mazreku. O jednej tragédii na cestách sme vás už informovali. Žiaľ, včera večer došlo k ďalšej. 40-ročný vodič Fiatu zachytil v Liptovskom Mikuláši 52-ročného muža. Ten prechádzal cez priechod prechodcov. Ťažkým zraneniam, ktoré utrpel pri zrážke, po prevoze do nemocnice podľahol. U vodiča nebol zistený alkohol. Pri večerných prechádzkach na seba dávajte pozor a zvýšte opatrnosť. Pomáhate tým nielen sebe, ale aj ostatným účastníkom cestnej premávky. Na Trenčianskom výstavisku otvorili brány 8. ročníka výstavy ovocia a potrieb pre záhradkárov. Našli sme tam aj najkrajšie jablko na Slovensku. Je z Turca. Ako vyzerá, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Už po 22. krát si prišli do Trenčína zmerať sily pestovatelia jablok. Vavrín víťazstva spod hradu Matúša Čáka putoval do kláštora pod Znievom za toto krásne jablko. Tým najkrajším slovenským jablkom sa spomedzi 1255 súťažiacich jablok stala odroda Bohemia. Vypestovať šampióna nie je vecou náhody, ale skôr pravidelnej starostlivosti. Nutné je oberať tie horšie kúsky. Je potrebné urobiť v júni dobrú prebierku plodov, aby na strome neostalo veľa plodov a aby tieto plody sa pekne, teda aby plody pekne narástli a vyfarbili sa a z nich by potom ostalo takéto pekné jablčko. Zakladateľ celoslovenskej súťaže profesor Ivan Hričovský vidí v jablku nielen lásku, ale aj zdravie.
je symbolom dobra, lásky, krásy, užitku a zdravia. A preto všetkých prosím, konzumujme jablka a zvýšme ich spotrebu a upevníme svoje zdravie. Ľudia majú k jablkám tiež pozitívny vzťah. Veľmi dobrý, ja si robím aj šťavu, aj si sušíme a každodenný sprievod sa jablčko. Takže som sa prišiel pozrieť, aká je vlastne konkurencia a čo potrebujem dohnať oproti tým, ktorí boli lepší, ako som bol ja. Veľmi radi máme jablka, pestujeme jablka, aj naše deti, aj vnúčence. Každý deň musím zjesť aspoň 2-3 jablka. Mám rada jablka. Z raja sladkých jablok pre televíziu Raj Lucia Naďová. Prvoligoví basketbalisti PPTV Raj sa už pripravujú na návrat na domácu palubovku. V sobotu o 18:00 večer budú potrebovať aj vaše skandovanie v hale na Rosinskej ceste. Hráči rajského tímu vyzvú Patriotov z Levíc. Tí majú na konte o jednu výhru viac než Žilina. Domácim naposledy nevyšlo predĺženie v zápase v Spiskej Novej Vsi, no proti Leviciam pôjdu už od začiatku za výhrou. Radi by tak zopakovali výkon, aký predviedli v poslednom zápase doma proti Košiciam. Ani zajtra nebudú favoritom, určite však nie sú bez šance. Všetkých športových priaznivcov na tento zápas srdečne pozývame. Bez dobrých základov v mládeži sa futbal robiť nedá. Akadémia MŠK Žilina patrí pod Tatrami medzi špičku. V jej strážovskom areáli nedávno pribudol nový umelý trávnik. Vďaka modernej hracej ploche sa tak mládežníci budú cítiť ako ich veľké vzory. Šošoni vsadili na technologickú revolúciu v tréningu. Novúčička umelá tráva je totiž okrem hlavného štadióna už aj na ihriskách Akadémie v Strážove. Čo je nové, čo nebolo predtým na ihrisku, položila sa pružná podložka, to je liata, je to niečo ako tartan. Práve nadmerná záťaž klubov bola najväčšou slabinou starého povrchu. Nový trávnik je pre hráčov bezpečnejší. Čo sa týka počtu zranení, tak počty zranení na umelej tráve sú podstatne nižšie ako na prírodnej tráve. Vylepšený povrch pomáha aj pri zápasoch. Neskáče to, je to rýchle a dokážeme rýchlo otačiť arisko hry a vlastne byť lepšie ako super. V minulosti problémový granulát z drvených pneumatik sa už nepoužíva. Futbalistom nespôsobuje dýchacie problémy ani v letných horúčavách. Dneska sa používajú guma, to znamená čisté EPDM, ktoré ani neobsahuje žiadne škodlivé prvky v sebe. Umelú trávu netreba hnojiť, dosievať ani kosiť. Pribudlo však dosýpanie práve granulátu či česanie. Rozhodnutie investovať do takejto hracej plochy má však aj ekonomické dôvody. Zaťažená pritom môže byť od rána do večera. Nechcem hovoriť konkrétne čísla, dajme tomu, že 50% úspora na údržbu umelej trávy oproti živej určite je. Pre televíziu Raj Tomáš Ďutka. A na umelej tráve si Žilinčania odkopú aj najbližšie 12. kolo Fortuna ligy. Pod Dubňom privítajú zverenci trénera Guľu hosťujúcu Nitru. Šošoni sa budú chcieť revanžovať za prehru v úvode sezóny. Zápas má výkop v nedeľu o 17:00, zvyšné zápasy sa odohrajú v sobotu. V akcii bude aj AS Trenčín, ktorý na svojom štadióne privíta poslednú Sanicu. Prvé dva týmy v tabulke čaká konfrontácia s východniarmi. Kým Trnava cestuje do Michaloviec, Slovan doma privíta Prešov. A pozrime sa aj na predpoveď počasia. Najbližšie 3 dni vyzerajú pre milovníkov teplých jesenných dní naozaj nádejne. Minimum zrážok a najvyššie denné teploty okolo 18 stupňov Celzia. Čo viac si pred víkendom prijať? Už len to, aby takéto počasie vydržalo čo najdlhšie. V nešťastný dátum pre vás máme špeciálny program. Československú komédiu od Pala Bielika v piatok 13. Ešte pred filmom vás však pozývame na stretnutie s Lukášom a Milanom a ich zaujímavou hostkou v našej talk show. Ďakujeme za pozornosť, prajeme krásny víkend a tešíme sa na vás opäť v pondelok o 18:45 pri správach z Raja.